Ale ty nie si na to. Ja ty si slabá. No čau. By som ťa roztrhol. No, vidíš, aký som bázon? No, vidím. Aha, mám červené tričko. Ja som komunista. Fakt máš rada chlapov? No, strašne. To je najviac. To čo máme medzi nohami, tak? Aj tam, sem tam. Sem tam. Je to normálka. No dobre, ty ma nenatáčaš. Ja sa hrám. Dobre, tak ahojte. Dobrý. Môžem môžem zobrať tú malinovku. Malinovku? No jasne, ahojte. Dovidenia. Začne opatrnejšie. Nemusíš ma natáčať. Viete, na YouTube. Na veke. Za jedno video vám dajú 100 eur, viete čo to je? Pozor. Aha. Ahoj. Dobrý.